Vážení a milí diváci, hlásime sa vám zo športového podujatia hry World of Warships, kde sa utkajú medzi sebou 12 odvážni námorníci proti iným 12 odvážnym námorníkom. Bože, inak tá druhá káva radná je už úplne úžasná. Máme tu Hinsianga, počkať. Lebo Wargaming nám zase spravil, že toto sme vypli, pretože máme tam Twitch soundtrack na streame a medzi tým samozrejme alternatívne zobrazenie vypína. Fajn, už to máme nastavené. Tak. No, poďme si povedať niečo málo k tomu, čo práve budete vidieť. Milí a vážení športoví fanúšikovia. Xian Yang, torpedoborec panazijského národa, tier 8. V divízii s Kansasom a Bismarckom. Matchmaking 6 až 8. Je to loptička. A Xian Yang hraný s radarom, lol. No kámo, tak. Už teraz to začína byť hodne zaujímavé. Ja musím povedať, že väčšinou, fakt väčšinou, mi chodia replaye, ktoré sú, alebo ako by som vám to tak slušne povedal, chodia mi od vás pekné replaye, hej, ako, to vás treba uznať, že fakt väčšina tých hier je proste fakt dobrá, niektoré sú stále priemerné, čož teda škoda, že dotyčný si nevie pozrieť tabuľku, že to, čo pošle, je možno v jeho ponímaní veľmi dobre zahraná hra a veľmi sa z toho teší, že mu to pekne vyšlo, ja mu k tomu gratulujem vždy, ale vzhľadom na server a na to, čo predvádzajú iní hráči, tak ide o priemer, prípadne mierny nadpriemer a sami uznajte, že keď sem budem dávať videá, kde bitevka dá, desiatková bitevka dá 105 000 damage, tak to, ako všetci si poviete, že prečo som to spravil. To není ako nič extra, to isté pri iných triedách lodí, čísla, ktoré tomu zodpovedajú. Takže ja sa ospravedlňujem, že nie každý replay fakt, ktorý mi príde, proste uverejňujem. Pretože to by som nerobil fakt nič iné. Ja musím povedať, že tých replayov od vás chodí neuveriteľne veľa, čož teda mňa osobne neskutočne teší, pretože ja som mega rád, že sa vám to páči. Aj to, čo zahráte, aj ten koment. A tento radar, ja medzi tým, ako chcel som povedať niečo k tým replayom, ale tu sa nám to začalo a oba nám to vytočila. Začali sme s veľce nešťastným radarom, ktorý nám nepomohol. OK. Ježiš. Toto vyzerá na kolečko challenge. To som si musel, lebo vidím, jak sa to zoomuje, tak už mám zasa oči v piči. Normálne by do týchto momentov by som poslal takého pána na vás, keď... Dobre, toto je už shiftom, tak to bolo asi len omylom, to kolečko výborné. Ale prisahám na tých, čo používate kolečko, originál by som na vás poslal toho pána. Menuje sa Igor Hnízdo a tuf! Ej, rovno po tých paprčách hnusných. No dobre. Radar nám veľmi nevyšiel ten prvý. Strelili sme spoza smouku. Viete, čo je na tom najlepšie? Že taký chaotický štart som nečakal. A ja vám nepoviem ani prečo, ale ten výsledok je taký brutálny v tejto hre. Tak šialene brutálny, že takýto chaos na monitore som hneď v prvých 4 minútach teda fakt nečakal. Tak som strašne zavý, kde sa nám toto začne lámať. No, každopádne, replay od vás chodia vo veľkom, čož neuveriteľná vďaka všetkým, čo to posielate. Bez ohľadu na to, či to uverejním alebo nie, ale vážne to pozerám, takže ja som veľmi, veľmi, veľmi rád. Nemám bohužiaľ fakt čas na to, aby som každému z vás písal, že či kde ste urobili chybu a podobne, aj keď to preletím ten replay proste očami, lebo ako, sorry ľudia, to ako fakt, to by som nedával. Ale fakt sa snažím uverejňovať také replaye, ktoré si myslím, že jednak niečo dajú a tým dotyčným ľuďom, že bude si z toho môcť zobrať proste, ja neviem, nejaký ten
nejaký ten pohľad na to, ako správne zahrať danú loď alebo niečo. A hlavne veľmi rád som, pokiaľ sa mi tie lode neopakujú, hej, že neuverením behom jedného dňa dvakrát Thunderera, Conqueror 4 krát do týždňa a podobne. Takže aby to malo aj nejakú tú pestosť, aby to stále nebolo o tom, že ako nesnažím sa byť v podstate Panzerknacker československý. Ja to skoro robím akože z takej tej voľnej zábavy, aby na tom YouTube bolo čo pozerať, pretože nové lode máte automaticky odo mňa videa urobené, tie staré lode, tam väčšina tých starých lodí a videa už na ne existujú, fakt neviem koľko lodí nemá reálne svoje video, prípadne ju priamo zahrám na streame, to znamená tam veľmi o nejakých tých lodiach niečo extra nové sa nemáte ako dozvedieť alebo ďalšie videá dávať s nimi. Myslím, že nikoho by nebavilo ani pozerať do týždňa ani dvakrát Kristofa Kolombo a podobne. Viem, že veľa z vás by bavil Vermont, je mi to úplne jasné. Už teraz si viem predstaviť ten chat, že Vermonta by som mohol pridať každý deň jedno video s Vermontom. A pre tých z vás, ktorí máte tento názor, tak vám želám, aby ste v noci chytili hnačku alebo aspoň niečo podobné, pretože Vermont je neskutočne odporná mrtka, to není loď, ty vole. To je živé nešťastie na mori. Takže to ne. A preto som vždy rád, keď mi dojde od vás, fakt neuveriteľne rád som, keď dojde replay, ktorý je jednak neuveriteľne úžasne zahraný. Že ten výsledok je taký, že normálne sánka dole. A hlavne je to ešte s loďou, ktorá není úplne bežná, že nie každý hrá. Lebo akorát to niekto expil, akorát niečo, niekto niečo robil. Takže strašne, strašne ma tešia takéto replaye. No. Toto bolo dobré prepnutie APčiek, tam bola aj citka, to bolo super. A oba nám ešte stále žije. Toto by ma... Hoši, mňa bude... No... Keby tie replay sa dali robiť takou rýchlosťou, jak sa dajú robiť na War Thunder, že tam to preklikáš, ak potrebuješ, tak by som vám to doma aj také zostriť začal z toho robiť. Pretože v tejto chvíli by som vám normálne povedal, že... A pozrite sa, ako tá hra vyzerala v prvých 8 minútach. Pretože to, čo bude nasledovať, bude neskutočné. A keďže samozrejme ja viem, ako to dopadlo, tá hra, tak viem, čo hovorím. Zase mali pustený radar. Tak nejak zbytočne. To než je ďalšiu, to tá prvá dohorla. Koko, značí to zapalím, keď to nefačím. Teraz ako rozmýšľam, že čo sa tu ako deje, pretože... No takto, v tejto chvíli strelať nemusel, preto tým, že mala tá oba tak malo HPček a toľko ľudí okolo, tak by to sa prezradil, ale... A mňa momentálne zaujíma, a kde tu nastane... Kde tu nastane kýžený efekt, zmena. Tak toto som nečakal, tento úvod. Ja som čakal hneď z fleku z úvodu, že toto bude proste padať, búchať, trieskať. Kliven hodil radar, veď teraz sa nechytil. Ani majakera. Dole sa k nášmu kepu, keď to budem brať, takže teda... Ja som ten s tými zelenými aktuálne. Blíži Eugena Bismarck, tam dole je to vidno, ja to trošku zväčším. A my naháňame Carolinu s Kingom. Tak to asi trošku zrýchlime. Niekam ho až budeme naháňať. A je to tu. Tak poďme. No to veď teraz nerozchodí. Výborne, tak. Máme prvý kill. Tie torpedá s najväčšou pravdepodobnosťou by nemali ostať spotnuté pre Carolinu, pretože Westeras bol v tej chvíli ďaleko, uvidíme koľko skončí na mŕtvolo Westerasa, presne. Vlastne hovno ani jedno, sorry, však to vlastne DDčko tie ho preletia.
Okej. No poď. Bum bada bum. No. Už sa to tu začína rysovať. Pekne. Pekne, tak. Z ničoho nič máme 2 kily. Chaotické shiftové kolečko pokračuje. Enemáci už sú v kepe, kámo. S troma loďami. Bismarck, Bismarck, Eugen. Tak to je hodne zaujímavá situation toto. No strašne ma bude zaujímať, kde... Tuto sa nám to normálne bude... Bude toto. Trošku ti zrýchlim ten tvoj presun k tomu Georgeovi. Máme tam Devonshire, Mikera a Georgia pred nami. Georgic je ďaleko na torpedos. Mikera, no, s tými HPčkami neustrelaš. To je musel byť úplný... To je musel byť úplný mimoza. A Devonshire, ako keď ti jednu šupne, tak... To ťa normálne vyzve. Oni tie britské ťažké krížniky, keď nerad tie hečkové, sú tie hečka majú fakt, keď do teba jebne Conqueror, to sú proste mordy jak svinia. Takže... To úplne nechceš dostať, popravde. Hlbinné torpeda, ktoré síce netrafia dedečko, ale trafia všetko ostatné, sú úplne super. Toto by som inak neodporúčal, popravde. Túto kombináciu, že pošlem torpeda, a na ten cieľ, kde dávam torpeda, strieľam, to není úplne najlepšie. Aj do budúcna. Pretože ty keď pošleš torpeda z nejakého smeru, kde si nebol spotnutý, lebo si dovtedy nefajtil. Devonshire chytil to jedno torpeda, rovno to odpadlo pekne. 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 Len keď posielaš torpeda zo smeru, kde nesi spotnutý. A všetkým dáš najavo, že aha, tu som, takže čakaj torpeda z tejto strany, lebo teraz po tebe strieľam odtiaľto, tak väčšina ľudí to pochopí a automaticky začne točiť, takže není veľmi najšťastnejšie z tej strany v podstate, akože strieľať, kde dávam torpeda. Nemci majú nevýhodu v tom, že na blízko to DDčka fakt prehrávajú voči iným DDčkám, pretože tam už sa penetrujú tie ich nadstavby oveľa ľahšie. A tie nemecké DDčka majú výhodu len v prípade, že vy im nedávate broadside, ale doslova sa im akože vyuhľujete. Hej. A vtedy to nemecké DDčko s tými silnými APčkami je schopné vám dať ale fakt dardu. A myslím, ja som teraz dával, a neviem, či to bolo aj na streame, alebo pred streamom to bolo s Elbingom na vyuhľované DDčko, mám dojem, že za 7000, 6-7 tisíc tam bola nejaká. Nejaké salvy tam popadali, 5, 6, 7, to boli ako, to keď, to je ako fakt moc. To je niekde na úrovne Paula Emilia s tými sapmi, až na to, že teda fakt na reloade je trošku dlhší. Treba sa, no, to je práve to, že musíš poznať tie lode, ktoré tam sú, aby si vedel, čo proti ním máš hrať a čo proti ním nemáš hrať a ako je dobre sa voči ním uhlovať. V prípade križníkov na nemecké DDčka v žiadnom prípade netočiť broadside. A hlavne ne po 10 km, pretože... Na čumák. Na čumák ti nemecké DDčko križníku robí hovno, doslova. A treba to ustreľovať čumákom, tým pádom deadlo spraví prd, ako náhle sa točíš, ale do brodca aj do kámov. Pfú, si dead. A hlavne v prípade Minotaura, ktorý pôjde presne na dve salvy. Takže Minotaur nemá šance napriek super reloadu to ustreľať. Ostal nám tu Ranger. No. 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 No, ako popravde mal by strieľať, aby dekepol. Dobre to robí. Dobre, dekep došiel. Dekep dojde aj tu. Dobre. To bolo to podstatné, to je dobré. Bude o to stať HPčka, ale akože zachraňuje hru tým pádom. Potreboval to dekepnúť. Prečo ide rovno a netočí? Keď po tebe takto strelajú, toč manevruj z loďou vždy. Evžen do prdele pôjde, výborne. Evžen nemá šancu proti tým torpedám hlbinným.
Ničiváček, číslo 2, výborne. Čo tam chytíme ešte nejaké torpedka Mexiko alebo niekto? Chytili alebo nechytili? Teraz som si nestihol všimnúť. Bismarck. Bismarck vys... ten detonoval! Tak, takto sme dali 3 ničiváky. Dobre, pekná detonačka. Inak, všimli ste si, hej, ten chaotický úvod a všimate si, že máme aktuálne 5 kg kraken na 3 ničiváky veľká ráže spojenec, hej? Len tak, hej. Okeby náhodou niekto chcel pochybovať. King George naháňa Rangera. My tu máme ešte Mexiko. No, ja by som v tomto prípade už len torpil. Ja len... Not bad. Typiek mu napíše not bad, dívejte sa na ten chat. Čo tam je napísané. Ničivák spojenec, všetko tam nabehlo v behom sekundy. Jako? Rovno medaile úspechy, typiek napíše, že not bad. Ja si myslím, že to viac ako not bad. Toto kolečkové zoomovanie... Menuj si Igor Hnízdo hneď. Ja len dúfam, že si nevystrelil, prosím ťa. No, to není dobré. Toto nebolo potrebné v tejto chvíli. Ako je to Mexiko, ale pri týchto HPčkách už len torpiť, už ani vôbec to delá. Možno keď už sa zmierí s tým, že zo smrťou, ale keby to Mexiko malo normálny rozum a necúvalo a išlo normálne dopredu, tak ako tých 1400 ti odpali fakt na salvu. No. Pozri sa, liter dole. Je tam flooding, je tam 6. kill. Vidíš, ale kvôli strelaniu. Ale kvôli strelaniu si v podstate akože prezradil svoju pozíciu. A teraz ťa budeš naháňať lietadlová loď úplne zbytočne. Ona síce ako nebude mať veľkú šancu s tými lietadlami, hlavne Ranger. A pokiaľ ti nehodí tie hečkové bomby na hlavu, tak ako tie torpeda sú moc pomalé na to, aby ťa trafili. Pokiaľ si doslova do nich nezastaviš. A rakety veľmi, veľmi ťažko sa po novom trafajú. Tam je to proste škoda, no. Vidíš. Taký neskutočne dobrý výsledok a tak haluzácky si to zahral. A to ešte nekončíme, to ako... To ešte tam niečo pribudne, len... to je dokonca veser. No, tak ten má maximálne tak tie torpedo na teba. Tie AP rakety majú rýchlejšiu aktiváciu ako ostatné. Ono, tie AP rakety normálne ako nie sú problém, pretože dávajú fakt, že úplne miniatúrny damage, ale v prípade, keď máš 400 APček, tak miniatúrny damage znamená ako vo väčšine prípadov smrť. To je... Vidíš? 123 HPček. A celá táto sranda bola spôsobená len tým, že vystrelil na Mexiko. Dá sa práve uvažovať nad tým, to Mexiko ono zahorilo. Takže vďaka tomu, že zahorilo, opravilo si požiar, tak z toho torpeda chytilo flooding, ktorý ho automaticky akože zabil. Takže okej, ale proste pri úplne minim... Ako dedečko používa dela do chvíle, kým je tá palba vyrovnaná tou efektivitou práve tým, že vie, že tá palba ťa úplne ako keby nezabije, máš priestor na to strieľanie. Keď posielaš niekde torpeda a nechceš, aby tí ľudia o tých torpedách vedeli, pretože majú výborný spod a všetko, neupozorňujú NMákov na to, že teda idú z tohto smeru torpeda a tu som dedečko. Není to úplne najlepšie. Tie dekepy prinesú brutálne body, medzi tým ešte tam napadáva nejaký damage do toho vesra. Ja by som k tomu vesrovi akože vyšiel čelne bližšie, ale no. Ono vesra by nebol bohužiaľ ustrelal, čož je teda škoda, že vesra by nebol ustrelal, popravde. Škoda to je, tá hra dopadla, ako došiel mi tento screenshot a to ste ešte nevedeli, ten hlavný.
Musím povedať, že ten veser na konci, že ťa zabil, to bohužiaľ, to akože prehrať by ste prehrali. Tam jediná šanca bola, že by si poslal torpeda na to Mexiko z väčšej blízkosti, nestrieľal, nechal to Mexiko proste zabiť. To znamená, pošlom jednu sadku torped, nechám neho to trafiť, pretože Mexiko netušilo, kde si. Mexiko nemalo toľko nakepovaného, že si musel strieľať, on možno vedel ten smer, kde sa predtým s nimi strieľal, ale keď si dekepoval, keď tam boli traja, tam to malo logiku, oni by to boli vyhrali, keby si to nebol vystrelil. Ale na konci, pri tom Mexiku, pri tých HPčkách, vôbec nemal používať dela, keby si ho poslal torpeda prvé, počkal si, štandardných 20-30 sekúnd, poslal druhé, tak by proste chytil double flooding a čau. To by bol mŕtvý, tým pádom tá lietadlovka by takisto o tebe nevedela, vedel by si si oboplávať a takisto vytrpiť, bolo tam dosť času. A neboli by ste s najväčšou pravdepodobnosťou možno vyhrali, keby si zabila lietadlovkou, mal by som možno 7 kg, možno by som mal fakt 250 tisíc za 7 kg. Ale... No, škoda, že na to Mexiko vystrelil. Inak ten výsledok, takto, výsledok na osmičkovej dedečko je brutálny. 214 tisíc, 200 tisícový damage s dedečkom je šialený. To je ako brutál, 6 kg a tie 3 ničiváky, teda ten tretí bol detonačka, ale čo je úplne najbrutálnejšie, toto. Pozri sa na to. Tabuľka po prehre. Toto, čo vidíš, tých 2100 base expov, sú XP po prehre. Prvý enemák nemá toľko, čo mám po prehre, takže... Nie. Keď ti dojde toto, a ty že, wow, tak ten musel zahrať jak úplný pán, no. Boli tam neuveriteľne svetlé momenty, neuveriteľne, a keby tam nebolo tých pár malých chybičiek, tak v takých tých momentoch, že ten Devonshire to tam chytil akože so šťastím v podstate a povedzme, že keby ten Bismarck nedetonoval, tak on by asi aj tak zomrel, pretože mám taký damage, že by aj tak trafili tie torpeda. A nemal on takú obšivku, aby to tuším ustal. Mám taký dojem, alebo 4 by ho dokonca boli trafili, musel by som to pretočiť. Toto je ale brutál. Ako výsledok hovorí za to, že si úplný šéf. Mexiko 59, Bismarck 45, no. Karolinka 42, Prince Evgen, Devonshire chytil torpedo, dostrelal niečo delami. Niečo pozarábané, XP na kapitána. Každopádne tieto dva screenshoty, 214 tisíc. Ty kokos, toto je brutál, úplne, to je wow. A táto tabuľka, to ako náhle dojde hra, kde máš nad 2000 base expov, po prehre, pre boha živého, po prehre, a ešte k tomu je to viacej expov, ako majú všetci enemáci po výhre, tak to je... Jaj! To bola tak polochaoticky zahraná hra, že... Ja ťa chcem vychváliť do nebie za ten výsledok, lebo ten výsledok je tak úžasný, že sral pes prehru, ale neskutočný výsledok si spravil s osmičkovým áno, s tou loďou. Ale počkaj, to keby som, ešte som musel spomenúť, ako si mi poslal ten replay s nápisom Hnisang, mám taký dojem, že to Hsien je úplne vynechané, len tam Hnisang. Tak kokso koky zhejo s Hnisangom. No každopádne výsledok je neskutočný, za toto ti 100% pošlem kontributorský superkodik. Jakože na 100%, lebo ako wow, tu klobúk dole. Predvedený herný štýl bol tak chaotický. Ale takto, jako, berme to tak, existuje taká teória, že chaosu. A berme tak, že teória chaosu v tom prípade funguje tak brutálne dobre, ale tak brutálne dobre, že si predvedol taký brutálny top výkon, že ako sanka dole, klobúk dole a kočičak bude mať aj trenky dole. Tak. Kokso koky. Kodik si nájdeš maily. Díky moc za replay. A prvá z ostatných, neviem, či som na začiatku dopovedal to, čo som začal rozprávať v tých replayoch, ale nepamätám si už. Už je to dávno. Je to história, ktorú odvial vietor. Nebudeme sa k tomu vracať. Každopádne, vynikajúca hra. Škoda teda akože prehry, ale akože klobouček dolu, čo si predvedol s osmičkovým deadlom. Vám ďakujem za pozeranie, keď chcete replay, kudne posielate čokoľvek, čo máte, ja si to kúknem, takže
čo sa mi bude zdať také, že wow, tak to hneď uverejním veľce rád, milé rád a počujeme sa mi na streame, vidíme sa, nezabudnite sobotu súťaž, takže pa pa! A inak pekný deň, dneska má byť nejaké strašne teplo, fuj. Koľko, sedem zapnutú klímu, ahoj.